Po 17 rokoch stojíme na mieste, ktoré som nespoznal. Úmyselne som sa chcel prejsť od riaditeľstva po túto výrobnú halu a ten priestor vyzerá úplne inak. Keď v roku 2012 prišiel vtedajší majiteľ MSM Jaroslav Strnad s víziou, že myslí si, že sa dá tu zachrániť táto výroba, že sa dajú zachrániť pracovné miesta. V čase tomu nikto neveril. Proste doznievala ekonomická kríza, ekonomika bola naozaj veľmi krehká a jednoducho s takýmto nápadom sme naozaj si nevedeli predstaviť, že ako odvážne sa dá pristúpiť k tomuto problému. A dnes stojíme na mieste, kde síce vidíme možno 10% z celej linky, pretože bezpečnostné opatrenia hovoria o tom, že za touto pancierovou stenou je zvyšok technológie, ktorý vlastne prichádza týmto priestorom ku nám. Jedna z najmodernejších slovenských technológií. Je to ďalší dôvod. Nie len, že slovenská spoločnosť, ktorá výrazne posiluje ekonomiku Hornej Nitry, ktorá je postihnutá uzavretím baní, je to jeden z tých svetlých príkladov, kedy, ak sa nemýlim, zhruba 10% zamestnancov tejto spoločnosti pochádza pôvodom z hornonitrianskych baní, čo je ten najlepší príklad. Ale aj samotná technológia, ktorá tu bola inštalovaná, je slovenská a je svojím spôsobom unikátna. To je to, prečo som veľmi rád prijal túto pozvánku, hoci úprimne treba povedať, že rozhodne to nie je zásluha Ministerstva obrany v tejto chvíli, čo tu stojíme. Ale naše stanovisko, že chceme podporovať slovenský obranný priemysel, stojí pevne. A určite budeme radi, ak sa dostaneme medzi zákazníkov a bude nejaká kapacita uvoľnená aj pre Ministerstvo obrany, pretože nový mínovec, ktorý sme predstavili z výroby ZTS špeciál, bude potrebovať aj tú základnú muničnú podporu. Ale predovšetkým ide o to, že toto je budúcnosť. Z trosiek, ktoré sme videli pred 17 rokmi, sa dnes stala jedna z najmodernejších muničiek v Európe. A stojíme na tom istom mieste. Stojíme na Hornej Nitre, stojíme zase na mieste, kde opäť sú zamestnávané stovky ľudí, kde priemerná mzda je zásadne vyššia, ako je priemer v tomto regióne. Ak sa nemýlim, to niekde okolo 1200 eur je priemer v regióne a priemerná mzda je okolo 1800 eur. To je práve tá pridaná hodnota, o ktorej celý čas hovorím. Keď sme vždy hovorili, že nechceme byť len montážnou halou, ale chceme byť podporovateľmi výskumu a vývoja, chceme byť podporovateľmi výroby s pridanou hodnotou, tak sa tu práve nachádzame. A toto je toho celého príkladu. Myslím si, že nám ostáva zaželať, aby všetky bezpečnostné opatrenia, ktoré boli urobené, už nikdy nevrátili ten obrázok, ktorý sme videli pred 17 rokmi. A videl som aj všetky tie opatrenia, či už tieto sieťové bleskové alebo mnohé ďalšie, ktoré hovoria o tom, že spoločnosť pristupuje k bezpečnosti veľmi, veľmi zodpovedne. A verím, že ekonomické výsledky budú tejto spoločnosti napredovať a že pomôže regiónu nielen svojimi daňami a svojimi odvodmi, ktoré platí, ale vyššej zamestnanosti a že bude lákať k sebe svojich odborníkov a dobre reprezentovať Slovensko v zahraničí. Ako som povedal, obidve veci, aj samotná linka, aj samotná spoločnosť, ktorá to vyrába, sú našimi reprezentantmi v zahraničí. Veľmi pekne ďakujem za pozornosť.